Čaute ľudia, tí, ktorí ma poznáte a tí, ktorí ma nepoznáte, tak ahojte, ja som Daniel. Dlhšie som musel natáčať toto video, alebo tak všeobecne videa, ktoré sa budem snažiť teraz robiť. Bol to taký môj projekt, ktorý sa už snažím ťahať dosť dlhšie, lenže buď som nemá motiváciu, čas, alebo mi toho skočilo furt niečo iné. Si myslím, že teraz nastal ten impuls, kedy by som to mal začať robiť, pretože úplne sa vám priznám, posledný rok sa to snažím realizovať, no však nikdy sa mi to nepodarilo a preto som sa dostal do tohto štádia teraz, kde nie úplne som spokojný za ten rok, kde som sa dostal so svojím telom alebo všeobecne so mnou. Mohol som na sebe ten celý rok viacej makať, mohol som sa viacej venovať tomu, čo sa venujem a mohol som sa posunúť úplne inde. Neposunul som sa a celkom toho ľutujem za ten celý rok, pretože som stratil kvázi rok života teraz. Nie je to celý stratený rok, jasne to nie je celý stratený rok, no však v tomto odvetví nie úplne rád tam, kde som teraz. Ten impuls, čo ma k tomu asi doviedol, si myslím, neviem či, ale ja vám ho poviem. Bol to pre mňa rozchod po roku. Nie, teraz si poviete, rozchod, bože, čo ten rieši, toto tu. A ja si dám tú kameru na statív, však mne odpadne ruka, bože. No teraz dúfam, že sa úplne stretnem, už čo som hovoril. Ale hej, je to pre mňa nová situácia, v ktorej som nikdy v živote nebol za svojich 20 rokov, keďže to je môj prvý vzťah. A ako hovorím, nie samotné ten rozchod ma žerie, pretože jasne nebudete človeku držať, keby to nemalo význam a boli by ste iba hajzel vtedy, keby nedáte voľnosť tomu druhému. No len tá situácia ma celkom dostala, ako sa to stalo a nie je to úplne príjemné, neviem ako sa mám s tým teraz nie že vysporiadať, ja som s tým vysporiadaný, no však stále máte ten pocit toho, že si potrebujete zvyknúť na ten svoj vlastný nový režim, tú drogu, čo ste mali, čo vám niekto podával v podobe toho, že vám dala nejakú validáciu, tak sa musíte naučiť, že toto nie je, no hold, o tom je život. No a tieto videá chcem vlastne robiť pretože chcem mať nejakú tú svoju motiváciu a stále vidieť sa posúvať dopredu a mať aj tú nejakú motiváciu toho, že aby som na to nezabudol, aby som zase spal tam, kde som bol, tak robiť tieto videá. Nerobím to za tým, aby som mal nejaké peniaze alebo views alebo niečo podobné, ale skôr za tým, ako som povedal, vidieť sám seba, zlepšovať sa, nejaký ten svoj rozvoj, progres a tak ďalej. Budem rád, keď tu budete so mnou, aj keď som povedal, že ten chcem preview, že budem rád, keď tu budete so mnou a možno naučím niečo ja vás, naučíte možno niečo vy mňa, pretože každý človek sa má vždycky niečo učiť. Som rád, že som vám mohol predstaviť tento môj projekt a dúfam, že mi to vydrží čo najdlhšie a že si splním svoje sny a že sa posuniem úplne tam, kde chcem byť. A jasne ľudia, ak sa vidíme sa, čo dúfam, že sa vidíme. Ak to bude na YouTube, tak budem veľmi rád, takže sám seba, Daniel. Daj to na YouTube. Tak ľudia, držte sa, dávajte si na seba pozor, som za vás rád, som za všetkých, čo ste videli toto video, som taktiež rád a dúfam, že sa vidíme. Ahojte.